No dnešný výlet bude hlavne po miestnych kopaniciach okolo Hrádockej doliny. To je dolina Hrádocká. Ja sa prejdem takto kolom dokola nej. Keď to dobre dopadne, tak skončím znova v Hrádku. Keďže idem tadiaľ to prvý raz, tak budem asi trochu aj improvizovať. Okolo cintorína by malo ísť viacej cestičiek, tak skúsim túto. Tu by som mal ísť doprava. Tu majú aj futbalové ihrisko na kopci. Pekne to tu majú spravené. Nové mesto nad Váhom. Tu hore je kopec Kozinec. Idem sa tam pozrieť. Takže Kozinec. Tu hneď oproti je kopec Siroň. A vybehnem tiež. To je vám už vidím plotu. Dobre, idem späť na cestu. Tu tak túlam, možno aj výhľad objavím. No, pekné. To je Hrádocká dolina. Po tom kopci oproti by som sa mal vracať späť. No, som späť na ceste. No oproti to je Holubací vrch. Ďalšia moja zastávka. Studňa. Vyzerá byť funkčná. Wow. Nová kopanica. Idem sa pozrieť, aký výhľad tu majú. Hrad Tematín. Oproti. Tak toto je parádička. Spraviť si kávičku. Chcem si sadnúť a pozerať sa na hory. Paráda. Krásny kraj. Najlepšie, keď si myslím, že už som hore a za jedným kopčekom sa objaví ďalší kopček. Holubací vrch. No a zase dolu. Nejaká skala je tu. Idem to preskúmať. Taká zaujímavá tmavá. Tam je Holubací vrch. No, výhľad tu nie je žiadny. Idem dobre.
No cesta je tuto vpravo dole. Tu už idem pozrieť, nejaký kríž by tu mal byť. Rudolf Zemaník. Na cestu sa dá zísť sem vpravo dole, ale rozmýšľam, že to tu preskúmam ešte. Je tu celkom pekný. Toto mám rád. Takýto les. Dá sa tu dobre chodiť. Nie sú tu napadané stromy. Občas sa tu dá niečo aj nájsť. Toto by mala byť cesta. Podľa mapy je toto Učňová. Tiež nejaká kopanica, tam je aj domček za stromami schovaný. Tam hore sa niekde budem štverať za chvíľu. Na ten kopec. Tam by mala byť útulná medvedica. Tak ja som išiel úplne zle, som si myslel, že toto je tá cesta, tu niekde stratená, ale ona je tam dole nižšie. No, vidím tú cestu, je tam dole. Zoberiem to takto krížom. Takže až teraz som na ceste. Tu niekde by som mal natrafiť na žltú turistickú značku. Už som na žltej. To ide, tuším, z Tematínu. Ide tak krížom cez Hradovskú dolinu a tuto hore na hrebeň. No, k červenej tam niekde končí. Taký násyp je tu na tú cestu. Zaujímavé. Kto vie, čo im tu jedlo spraviť takýto násyp. No a žltá ide doľava. Teraz si spravím odbočku. Pozerám na jedno miesto. Kto vie, čo to bolo? Nejaká horáreň, ale je to veľké. Vrani tu krúžia s nejakým dravcom. Dobre, vrátim sa na žltú. Útulná medvedica, ale pribudol tu nejaký nový prístrešok. Nad balinišťami. Ale je to tu rozrité riadne. Moc pekne to tu nevyzerá, aspoň zatiaľ. No, opustím žltú, nepôjdem hore až na hrebeň, ale skrátim si to tadiaľto po Zvážnici. Toto by mala byť cesta, ktorá by mala ísť
po vrstevnici. Takže nemusím ísť po žltej hore na hrebeň a potom zase po červenej dole. To je taká skratka, nenáročná. Aspoň podľa mapy. Ešte som tadiaľ to nešiel. Hradocká dolina ako na dlani. Po pravej strane som išiel sem a po ľavej sa budem vracať. Sedlo pod skalinami. Do Hradku 2 hodiny 20, ale po doline. Mne to bude trvať dlhšie. Pánska Javorina. To je to. Červená značka Bezovec obchádza. A keďže ja som na ňom ešte nebol, tak tu to odbočím. Takže Bezovec. Nové lavičky sú tu. Hradocká dolina z Bezovca. Takže to bol Bezovec. Do Hradku sa dá vrátiť aj tadiaľto po svahu smerom na hrad Tematín a cez Ihelník. Ale ja zídem dolu nižšie, budem pokračovať vo svojej kopaničiarskej prechádzke. Tam tie domčeky dole, tadiaľ by som mal sa vrácať späť do Hradku. Tady to skúsim krížom. Tuto doľava zase pôjdem trochu hore. Pavlusová kopanica. To sú už skôr haciendy. Čakal som tu nejaké typické kopaničiarske domky. Neviem, možno bolo lepšie začať touto stranou. To slnko je teraz na druhej strane doliny. Tam je tá Kopúnová kopanica s tou stoličkou a s tým stolčekom. A tu niekde by som mal natrafiť na žltú turistickú značku. To je ono. To je tá žltá, po ktorej som išiel na druhej strane doliny. Hrad Tematín. Ešte som mal v pláne 2 kopce, Hradište a Chým, ale to by ma tam už zastihla tma a nestojí mi za to. Tak sa vrátim po žltej do tej Hradockej doliny a vrátim sa do Hradku. Na všetko podstatné som si prešiel, čo som chcel. Dolina Rozcestie, takže Hrádok 45 minút. Takže po modrej. Ináč tieto kopce som ešte chcel prejsť. Niekedy inokedy. Tieto posledné 3 km po asfalte ma úplne odrovnali. Keď si sadnem, už nestanem. Takže som späť pri mape.
Takže tadeľto Kopúnová, Učňová, Medvedica, Bezovec, potom tu dole a tadeľto okolo týchto kopaníc po žltej dole a po modrej.